vytvorenie, či nejakú činnosť vykonávame alebo nevykonávame. Čiže nepriamo tvrdíte, že tie auta vám nepatrili? Nemôžem povedať ani tak, ani tak, pretože je jedna zákonná prekážka. Rád by som sa vyjadril, ale som vyjadrený mlčanlivosť. Čo? Okay. Ten skutok opísaný v liste. Aký cieľ by mala Barbora Richterová? Upotrebili len pozornosť. Chcete povedať, že v tom liste klame, ak hovorí o sledovaní a dáva to do súvisu so Slovenskou informačnou službou? To prebieralo niečo v trestnom konaní, ktoré my poskytneme plnú súčinnosť. A na konci sa potom všetci dozvedia pravdu. Boli ste už kontaktovaní, teraz myslím, ako tajná služba zo strany NAKY, aby ste podali vysvetlenie alebo v rámci toho vyšetrovania prípadu? Ešte nie, zatiaľ máme len medializované informácie. Hovorili ste o tejto záležitosti s pánom premiérom? So žiadnym ústavným činiteľom som túto skutočnosť dopodrobne ešte nepreberal. Dopodrobne? Ja s pánom premiérom nepreberal. A povedali ste, že dopodrobne ste ešte nehovorili, ale základné informácie si vyžiadal predseda vlády? Zatiaľ neinformoval som len kontrolný výbor. A s pánom Borisom Kollárom ste o tejto záležitosti hovorili, keď sa objavil list začiatkom týždňa? Nie. Iba teraz ste sa prvýkrát stretli? Áno. Môžete ešte vysvetliť, že aký máte vzťah momentálne s Vladimírom Čolinským? Žiadny. Nestretávate sa vôbec? Nie. Je to emeritný riaditeľ Slovenskej informačnej služby a tak ako všetci ostatní riaditeľ Slovenskej informačnej služby sú verejne známi, ale nestretávame sa. Môžete teda naučiť, že by bola SIS zneužitá napríklad na osobné účely ústavným činiteľom? Samozrejme. Ďakujem. Ešte predsa len jedna, ktorá kritizoval vás, že ste ostali na pozícii šéfa SIS. Ako to vy vnímate? Ja sa nebudem vyjadrovať k emotívnym vyjadreniam pána prezidenta policajného zboru a nemyslím si, že je vhodné slušné, keď si predstaviteľa bezpečnostných zborov poslal odkazy cez médiá. Ako vnímate jeho vyjadrenie, že kritizoval SIS v súvislosti s vyšetrovaním Čurilovcov? On hovoril, že dokumenty, ktoré poskytla SIS, roztrhal súd na Frankfurte. Ako som povedal, sú to jeho emotívne vyjadrenia. My sme zaslali dokumenty orgánom činným v trestnom konaní, oni ďalej procesne spracovali. To, akým spôsobom, k tomu sa ja neviem vyjadriť. My sme urobili len rutinnú spravodajskú úlohu, ako robíme v stovkách prípadov, ktoré zasielame orgánom činným v trestnom konaní. Čiže nepripúšťate pochybenie v súvislosti s rozhodovaním súdu, keď sa posudovalo, či Boris Beňa a Ľudovít Mako pôjdu do väzby? Ja nemôžem hodnotiť činnosť súdu. Ja som poskytol len informácie, a orgány činné v trestnom konaní to mali zdokumentovať procesne v takej miere, aby sa potvrdilo, či sa nejaký skutok stal, kto je jeho páchateľom, alebo aby sa potvrdilo, či sa skutok nestal, ale ja to hodnotiť neviem. Pán Boris Kollár naznačuje, že za tým, že Barbora Richterová zverejnila tieto informácie, môže byť Zoroslav Kollár. Vy si o tom čo myslíte? K tomu sa ja neviem vyjadriť. Ďakujem. Ďakujem.